Opäť tu mám unboxing, tentokrát až dvoch zasielok. Tentokrát jedna je z Katusu, druhá z Muničaku. Zaujímavá je dodacia doba medzi týmito dvoma obchodmi, pretože z Katusu išiel balík týždeň aj 3 dní približne, z Muničaku 3 dní. Čiže je to o dosť skôr. Môžeme najprv rozbaliť tento z Katusu. Sú tam opäť nejaké diely drobné pre Mechabox, ktorý som ukazoval v predošlom videu od Retro Arms. Čiže uvidíme, ako to vyzerá. Čiže tu vidíme, že je MOSFET Gate Nano A a B. Čiže je to MOSFET. Doteraz som používal MOSFETy od Jeftronu, naposledy som skúšal aj procesorovku od Jeftronu, ale nebol som veľmi spokojný, dúfam, že tento od Gateu bude lepší. Určite to v nejakom videu spomeniem, keď budeme vonku s chlapcami. Či som spokojný, či nie som spokojný. No, aká pekná škatulka, vyzerá to asi takto. 12-mesačná záruka, môžeme tiež použiť LiPo baterky až 14,8 V. Čiže je to MOSFET s aktívnou brzdou a poistka a je to tretia generácia tohto MOSFETu. Nechcem roztrhať túto peknú škatulku. Zabalené je to ako hodinky skoro. Ja dúfam, že to neroztrhnem. Trošku som pokrčil bateročku. No, vlastne krabičku. Tu je ten MOSFET. Veľkosť je asi takáto. Čiže to pripojím medzi konektor od zbrania a medzi batériu. Takéto veci mám rád, čo sú plug and play. Vidím, že tu mám ešte náhradné konektory a ďalšie kabliky. Takto. Neviem, na čo sú tieto. Tu budem si musieť preštudovať. Neviem, či je k tomu nejaký návod, alebo budeme musieť hľadať na internete. Návod k tomu nie je. Ale škatulka je pekná, toto sa mi páči, to balenie. To určite lepšie ako v kuse igelitového sáčku. To zabalím späť. Čiže takto. Tak toto je zasielka z Katusu. Made in Europe. By ma zaujímalo, z akej to je krajiny. Kto vie. Možno trošku si poštudujem na internete. No, druhá zasielka z Muničaku. Že tam nič neprerežem vo vnútri. Tu je blok, čiže je tam sáda kontaktov pre Mechabox verzia 3, element kulisa prepínača AK, set prúžin do Mechaboxu a tiež som si objednal jednu kuklu, lebo nemám olivovú. Odkedy hrajem Airsoft vždy mám čiernu alebo používam len ten taktický šál, alebo ako sa to volá. Kulisu prepínača som objednával preto, zatiaľ som dával dokopy ten Mechabox od Retro Arms a tá kulisa je toto a tu je to nejaké vyhlodané, neviem, trebalo proste novú. Tak toto vyzerá. A tiež sadu kontaktov, táto mi príde nejaká divná. Skúsim to zaostriť. Malo by to byť fajn, vidno. Tento spodný kontakt sa dotýka skeletu. Neviem, či je to správne, preto som objednal ešte iné kontakty, vyskúšam ešte aj iné. Uvidíme, ako to bude. Ináč krásny Mechabox od Retro Arms.
7 mm klzné ložiska. Tak to nejako vyzerá. Dobre, to dám bokom. Čiže tu je nová kulisa. Takáto oranžová. A myslím si, že to je jedno, aj tak to bude vo vnútri. To je tá nová kukla. Jednootvorová. Fajn. Ešte tu máme SHS sadu pružiniek. Neviem prečo tu je V2, keď ja som chcel verziu 3. Sada pružin do Mechaboxu. Nie je tam napísané do aké verzie. No. Dúfam, že sú správne. Ak nie, nevadí. S tými starými zatiaľ nič nie je. A tu sú ďalšie kontakty. Budem skúšať, ktoré pasujú lepšie, či tie, ktoré tam mám teraz, alebo tieto. Čiže uvidíme. Tak asi toľko k tomuto unboxingu. Ak máte nejaké otázky, píšte ich do komentov. Ak máte aj nejaké rady pre mňa, tiež píšte do komentov. A tiež lajkujte, šerujte toto video. A čaute na budúce.